Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako posielať krypto cez Binance na akúkoľvek adresu. Prihlásiš sa do Binance, klikneš na profil a potom na dashboard. Potom klikneme na šípku pod Assets a prejdeme na Spot. Tu uvidíš, aké kryptomeny máš a koľko. Ak chcem poslať Bitcoin, kliknem na 3 bodky pri Bitcoine a vyberiem Withdraw. Budeme presmerovaní na túto stránku. Tu zadáš adresu alebo e-mail, ak je to užívateľ Binance. Väčšina bude chcieť inú adresu, tak klikneme sem. Potom sem zadáš adresu. Ja som použil náhodnú z internetu, potom vyberieš sieť. Je to automatické, väčšinou to funguje hneď. Pre istotu si to ale over vopred. Informácie nájdeš tu, potom zadáš sumu, ktorú chceš poslať, nakoniec sa tu zobrazí, koľko zaplatíš za prevod. Potom klikneš na Withdraw a už môžeš posielať krypto do inej peňaženky. Ak ti video pomohlo, budem rád za like. Tak ahoj.